Ľuboš Blaha sa vyjadril, citujem, folklórny súbor Urpín hrubo znevážil Slovenské národné povstanie. Keď niekomu smrdí účasť na štátnych oslavách, znamená to, že nenávidí Slovensko a jeho históriu. Bodka. Štátne oslavy nie sú stranícky meeting. Argumentovať politikou je preto bezpredmetné. Na oslavách budú najvyšší ústavní činitelia vidieť v tom politiku a kvôli tomu neprísť, to je mimoriadne primitívna výhovorka. V skutočnosti je za tým trend nenávidieť všetko slovenské. Tento nebezpečný trend sa rozlieza po celej kultúrnej obci ako mor, progresívny mor. Pred pár rokmi sme si chceli uctiť deklaráciu o nezávislosti Slovenskej republiky. V Starej Bystrici pri tejto príležitosti Janko Podmanický organizuje dôstojné podujatia už dlhé roky. Na odbornej konferencii som vtedy vystupoval aj ja, ale napríklad aj Václav Klaus. Vtedy zrušil účasť folklórny súbor Sluk. Dnes to isté urobil Urpín. Strašná hanba. Je to nechutné gesto. V Slovenskom národnom povstaní umierali hrdinovia, ktorí bojovali proti fašizmu. Toto si nezaslúžia. Prihlásil sa týmto Urpín k fašizmu? Alebo o čo ide? Sluk aj Urpín podľa môjho názoru stratili akékoľvek morálne puto so Slovenskou republikou a štát, ktorý im tak smrdí, by mal okamžite zastaviť akékoľvek ich financovanie. Čo iné má slovenský národ spojiť, ak nie oslavy SNP? To je naozaj úlohou folklórnych súborov rozdielovať spoločnosť ešte aj pri takýchto historických príležitostiach. Čo im vadí? Že v odboji zohrávali kľúčovú úlohu komunisti? Alebo že nás oslobodzovali sovieti? Alebo že fašizmus prišiel zo západu? Je choré, kam až zašla nenávisť liberálov voči našim dejinám. Všetko slovenské chcú pošpiniť, odnárodňovanie v praxi. Každého národného hrdinu potrebujú spochybniť, každý úspech Slovákov relativizovať, všetky naše osobnosti okýdať. Z Duchoňa robia alkoholika, z Jánošika zlodeja, zo Štúra zlého antisemitu. Upierajú slávu Aurelovi Stodolovi, kidajú na Husáka aj Dubčeka. Na každého. Nejde o náhodu. Je to systémová snaha vyprázdniť naše dejiny a ohlúpiť mladých ľudí do tej miery, aby k Slovensku necítili žiadnu úctu. Pretože milovať musíš len západných hrdinov. Najlepšie tých hollywoodských. Máš byť prázdny, nemáš nikam patriť a myslieť len na seba. Takého ťa potrebuje globálny kapitál. Máš byť len koliesko v súkolí, ktoré dokonale ovládajú. Preto potrebujú vyhubiť vlastenectvo a akékoľvek komunitárne hodnoty. Preto tie útoky na všetko slovenské. Na štát, na tradície, na naše národné dejiny. Preto takéto nechutné gestá od folklórnych súborov, ktoré sa zapredali progresívnej nenávisti.